Forever Absorbent D. Doprajte si esenciálny vitamín D v žuvacích tabletách s príchuťou opuncie so zvýšenou absorpciou. Objavte silu Forever Absorbent D, skvelého doplnku vitamínu D navrhnutého tak, aby sa bezproblémovo začlenil do vášho životného štýlu. Tieto žuvacie tablety s príchuťou opuncie, vyrobené z jedinečnej zmesi vitamínu D a vitamínu E, sú jednoduchým doplnkom, ktorý vám pomôže zlepšiť vašu každodennú wellness rutinu. Štúdie ukázali, že môže byť ťažké získať dostatok vitamínu D iba prostredníctvom stravy a slnečného žiarenia. Ale užívaním 2 tabliet Forever Absorbent D, ktoré obsahujú 200-dennej dávky vitamínu D odporúčanej v USA, môžete túto bežnú výživovú medzeru jednoducho podporiť. Forever Absorbent D sa vyznačuje príchuťou opuncie získanej z prírodných ingrediencií. Červená opuncia, typ, ktorý sa používa vo Forever Absorbent D, je plodom kaktusu, ktorý rastie v polosuchom podnebí. V skutočnosti je opuncia to, čo dodáva Forever Absorbent D jeho ružovú farbu do tabliet, nie sú pridané žiadne farbivá. Medzi ďalšie prírodné zložky patria prírodné sladidlá ako sorbitol a fruktóza. Forever Absorbent D neobsahuje žiadne umelé sladidlá. Objavte nový spôsob podpory imunitného zdravia a celkovej kondície pomocou žuvacích tabliet Forever Absorbent D. Dokonalá zmes pohodlia a základných živín pre vaše telo. Objednajte si tento produkt.